Musím povedať, že na dnešný diel som sa veľmi tešil. Do rúk sa mi dostala nadúpaná rada JBL Tour 1 M2, ktorá ponúka nielen legendárny JBL Pro Sound, ale navyše aj kvalitný priestorový zvuk a parádnu výdrž batérie. Vítajte pri unboxingu JBL. V balení nájdeme obal a v prepravnom obale nájdeme slúchadlá JBL Tour 1 M2, USB-C kábel, AUX kábel, návody a adapter do lietadla. Vedeli ste, že podobne dôležité ako je samotná kvalita zvuku je aj odhlučnenie slúchadiel? Poviem vám to na príklade. Raz sme nakrúcali pri nejakej rušnej ceste asi pol hodinu a domov som prišiel tak vnútorne naštvaný a ešte k tomu aj unavený. A nevedel som, že čo sa so mnou deje. A potom som to zistil. Nenadarmo sa hovorí, že ticho lieči. Poďme sa teda povenovať funkciám, ktoré pri JBL slúchadlách zabezpečia buď to absolútne odfiltrovanie ruchu okolia, alebo už podľa vašich nastavení. Technológia True Adaptive Noise Cancelling využíva štvoricu mikrofónov na to, aby sa prispôsobili ruchom okolia. V aplikácii JBL Headphones tak viete jednoducho nastaviť, koľko ruchu vám má byť preniknutého naspäť do slúchadla. Prípadne si takto viete nastaviť aj absolútne ticho. Na to však pri exteriérovom používaní pozor, hlavne pri prechádzaní cez cestu. Štvorica mikrofónov v slúchadlách v kombinácii s algoritmom kryštálového zvuku vám pomôže pri vybavovaní či už telefonátov, alebo taktiež aj pri zadávaní príkazov hlasovým asistentom ako sú Siri, OK Google alebo Alexa. Hravo zvládnete telefonáty aj v hlučnom alebo veternom prostredí a navyše s funkciou Voice Aware si vy sami nastavíte, koľko vášho hlasova má byť preniknutého naspäť do slúchadla. Čo sa mi osobne páči je funkcia Smart Talk, ktorá rozozná, keď začnete rozprávať a automaticky vám spustí talk-through pre bezproblémové komunikovanie s okolím. Štvať vás to bude jedine v prípade, ak si budete chcieť aj spievať, ale takto jednoducho si ju v aplikácii vypnete alebo zapnete. Tento luxusný a navyše praktický obal dostanete taktiež k slúchadlám. Na dlhých cestách sa vám slúchadlá vďaka nemu nepoškriabu a navyše máte tu ešte aj zaujímavé príslušenstvo, napríklad USB-C kábel, taktiež kábel AUX a aby toho nebolo málo, tak na cesty tu máte aj adaptér do lietadla. Takže všetko, čo na dlhých cestách jednoducho potrebujete. Ďalšou vychytávkou je tzv. Spatial Sound, teda technológia priestorového zvuku, ktorú ako fanúšik live koncertov a filmov naozaj oceňujem. Zvukovody každého z nás sú odlišné, zatiaľ čo niekto počuje spadnúť špendlík, iní už také citlivé uši nemajú. O to viac oceníte funkciu Personify v druhej generácie, ktorá prispôsobí zvuk práve vašim ušiam, vďaka čomu z týchto slúchadiel vydojíte naozaj maximum. Novinkou je Bluetooth vo verzii 5.3 LE a tzv. Fast Pair, ktorý viete využiť či už na Windowsoch 10 a novších. A ako to funguje? Jednoduchšie ako si možno myslíte. Stačí, ak pri vašom počítači zapnete slúchadlá a počítač alebo notebook ich zachytí a automaticky sa k ním pripojí. O tom, že rada Tour je naozaj nadúpaná, to už asi viete. Navyše, ak si to ale spojíte ešte s robustnou konštrukciou a kvalitným zvukom presne vyladeným pre vaše sluchovody, tak vám zaručujem, že si tieto slúchadlá naozaj zamilujete. Rada JBL Tour. Ako už aj samotný názov napovedá, tour, cesta, sú to úplne ideálne slúchadlá na cestu a môže za to hneď niekoľko aspektov, napríklad 50-hodinová výdrž batérie, taktiež robustná konštrukcia a taktiež množstvo príslušenstva, ako je napríklad prepravný obal a v ňom ďalšie príslušenstvo USB-C kábel, AUX kábel a taktiež adapter do lietadla. No a lietadlo nespomínam náhodou, predstavte si, že vedľa vás plače dieťa, taktiež niekomu vadí aj samotný hluk lietadla, tak tieto slúchadlá sú úplne ideálne na to, aby ste sa vy zavreli do tej vlastnej bubliny. A to už či už formou hudby, alebo totálneho ticha. Takže na toto sú tieto slúchadlá naozaj ideálne. Moje meno je Michal Čabaj, vy ste sledovali unboxing JBL. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať like, odber. Pokiaľ máte nejaké doplnkové otázky, tak nech sa páči dole v komentároch a my sa vidíme na budúce. Ahoj!